Pane, na zajtrajšok je všetko pripravené. Už pôjdem domov. Paranormálny útok v Notre Dame alebo masová hystéria. Niekoľko svedkov popisuje oživeného chrliča, bojujúceho s 2 pomstiteľmi vo farebných kostýmoch. Títo hrdinovia sa podľa všetkého stále nachádzajú niekde v meste. Varovala som vás, pane. Okamžite prestaňte, lebo už nebude cesty späť. Prídete o všetko. Ja nemám čo stratiť. Ja každý krát som zničený, keď vidím stáť tam nádhernú Emily. Viem, čo spravím, aby sme sa už k sebe vrátili. Nepovedala si mi, že dokážem aj toto. Pane, to nie je správne. Ak tie kamene vyvolávajú chaos, nech chaos nastane. Takto sa tie schopnosti nemajú používať. Myslím, že je to moje rozhodnutie, miss. Sám ti poviem, čo urobím. Získam raz tie kamene a vďaka nim ona sa vráti späť. Ale to je nemožné. Nájdem si a vezmem hneď, premením a zničím tiež to všetko, čo treba, až kým sa prebudí. Mne nevadí, že som len sám, veď to sa zmení. Ja mám majstrický plán. Daj mi svoj strach, to stratené, svoju zlosť a všetko zlé. Pane, tak toto nepôjde. Ticho, dnes vládne chaos, spievajte! Tak hľaď, chaos vládne dnes! Toto nie je najväčšia moc. Najväčšia moc je... Dosť už! Viem, čo treba urobiť. Tie obavy a bolesť tiež a iskra, ktorá zmení sa na oheň. Každá duša stratená raz bude len moja. Zmysel vážny životu ja dám. Sľubovaný je žiadne nepoznám. Na mňa to neplatí. No a čo? Pracuješ pre mňa? Spievajte!